Takže čaute pri mojom videu, ako urobiť LAN server na Minecraft. Takže prvá vec, čo musíte urobiť. Musíte svojho kamaráta pripojiť na svoju vlastnú sieť. Neviem, jak sa to robí. No, viem, ale... No, zle som klikol tu. Musíte mu proste dať heslo na Wi-Fi, router a musí byť pripojený na vašej sieti. Tak, druhá vec, musíte zapnúť svoj Minecraft, vybrať si nejaký svet. Ja si vyberiem napríklad Skyblock. Stopnem video, kým ho zapnem. Takže to je môj Skyblock svet, nedivte sa, vôbec mi to tak neseká. Minecraft mi neseká vôbec. Som svoje veci v truhle. No, prídete a zostane, tu nebudem ukazovať moje techniky, ako som tu robím. Ukážem vám len ako robiť LAN, budem točiť potom možno Skyblock. Takže LAN svet. Nastavenia pre ostatných hráčov, typ hry, aké chcete hry, môžete mu dať tvorivý, ja dám dobrodružný a ja dám vypnuté, čiže môžete dať vypnuté. Začať LAN svet. Tak. Lokálna hra spustená na 0.0.0. Tak tu čísel by mali vypísať. Tak, teraz prídete, ja zapnem nový Minecraft, lebo no proste nebudem, ja kašlem na to, dám toto. Článko bude mať teraz, už sa mi vypne, keď vypnete svet, potom budete musieť vytvoriť ten server zase. Tu dáte hra pre viac hráčov a tu scanning for games on your local network. Tu počkajte chvíľku. No, tuto máme, počkajte, kým sa vám to načíta. Ja to teda nebudem to robiť do detailov, dajte priame pripojenie, keď vám to nenačíta. Tak, dáte toto tu 0.0.0.0 bodka, blbosti tam, čo vám píšu. No a dáte tam pripojiť sa. No, nepodarilo sa pripojiť. No tak. A pripojte sa na onko a normálne si hrajete s kamarátom. A tak. A ešte jedna pripomienka. Musíte mať poprvé hamači. Ja sa volám Martin427. Moja sieť je Martin427, mezlo je to isté. Môj Skype je mato.cupalka. Keď chcete, požiadajte si ma na Skype. Ja vám pomôžem. Ja vám s tým nejako pomôžem a dúfam, že sa vám moje video páčilo, že vám to pomohlo a že budete pokračovať. Kamoš mi dal ešte radu vypnúť bránu firewall. My si to už chcel robiť, proste to bolo len také inštruktážne video, takže tak. Čaute a dovidenia v ďalšom videu.